Tak vás pekne vítam. Dnes máme takú kombináciu. Na jednej strane vám predstavím určitý spôsob štúdia Biblie, ktorý je naozaj celosvetový, a na druhej strane budeme spolu študovať Bibliu. Preto som vás pozvala dopredu, preto sme vytvorili takýto možno polkruh trošičku, lebo naozaj každý budeme mať Bibliu v ruke a budeme mať určitý materiál v ruke, ktorý budeme potom spolu sa o ňom rozprávať. Tak si nielen budete teda počuť o tom, čo to znamená to CBS, ale zároveň si to budeme môcť dneska aj spoločne vyskúšať. Tak ja sa na úvod pomodlím. Drahý náš Pane Ježiši Kristi, ďakujeme za Tvoju prítomnosť uprostred Tvojho ľudu. Ďakujeme za to, že Ty k nám hovoríš po celý tento čas, ale chceš k nám hovoriť aj dnes cez svoje slovo a pozývaš nás k tomu, Pane, aby sme to Tvoje slovo milovali a aby sme po ňom túžili. Tak ťa prosím, aby aj tento čas bol takým povzbudením, aby bol takou radosťou, aby to bol čas s Tebou, aby sa dotýkal nášho života, nášho srdca. Amen. Takže to, čo vám chcem predstaviť, sa volá tak pekne komunitné štúdium Biblie. Zostali sme pri tej anglickej skrátke CBS, je to krajšie pre nás ako KSB. Takže CBS, teda je to komunitné štúdium Biblie a budeme sa o ňom trošku učiť a rozprávať. Takým našim heslom sú tieto slová zo 119. žalmu. 119. žalm je to najdlhšie Biblie a je to oslava Božieho slova. A to nám veľmi pekne ukazuje práve to, že to Božie slovo má byť pre nás, kresťanov, naozaj veľmi dôležité. Na veky pevne stojí v nebesiach Tvoje slovo. A našou túžbou je, aby to Božie slovo tak pevne stalo aj v tom našom živote. Z rodu národ, z pokolenia na pokolenie. Iný preklad, teda aby to Božie slovo bolo pevne stálo aj v tom našom živote, v tých našich rodinách, aby to bolo aj pre tie ďalšie pokolenia a predovšetkým, aby to bola pravda. Lebo toto je strašne dôležité. Aby to Božie slovo bolo pravdou v našom živote. A tak, ako sme počuli aj minulý týždeň, nech sa páči. Nech sa páči, poďte ďalej. Poďte. Tam sú ešte akurát super dve stoličky, len neviem, či si nesadnete radšej sem, aby do vás nebuchli dvere potom. Poďte. Lepšie vám bude vpredu. Ja viem, že to je veľmi neluteránske, ale... Poďte. Len chvíľočku budem ku vám otočená zadnou časťou tela, tak sa ospravedlňujem. No, takže aj včera myslím, že sme to počuli aj dneska v tých prednáškach, že je naozaj veľmi dôležité, aby sa to Božie slovo stalo v tom našom živote pravdou, aby sme sa ho pevne držali, aby naozaj bolo takou mapou nášho života a aby sme ho brali vážne a poslúchali ho. A k tomu je práve dôležité to štúdium Božieho slova. Ja si asi radšej sadnem, aby som teda naozaj vám nebola takto otočená zadnou časťou. Takže čo je tým cieľom komunitného štúdia Biblie? Je premieňať životy prostredníctvom Božieho slova. Nielen to slovo Božie poznám, lebo s týmto sa stretávame veľmi často. Že ľudia poznajú veľa z Božieho slova. Ja som tá generácia, ktorá ešte rástla naozaj možno na besiedke, na doraste, na mládeži. Neskôr som študovala teológiu. Čiže človek veľa pozná z Božieho slova. Nám sa stáva bežne, že deti, najmä z tých kresťanských rodín, keď prídu na besiedke a začneme preberať nejaký text, to poznám. To poznám. Ale premieňa to slovo Božie môj život. Som iným človekom, ako som bola. Je Pán Boh ten, koho vo svojom živote poslúcham. A práve k tomu nám chce pomáhať aj to komunitné štúdium Biblie, aby to Božie slovo malo vplyv na náš život, formovalo ten náš život, menilo ho naozaj na Božiu chválu a česť. Aby sme boli soľou. To sme aj včera počuli. Aby sme boli soľou. A pre mňa je naozaj to štúdium Božieho slova jedna z najdôležitejších vecí pre život nás, kresťanov. To komunitné štúdium Biblie je naddenominačné hnutie štúdia Biblie, je naozaj celosvetové.
je takmer na všetkých kontinentoch, okrem teda toho jedného, studeného trošičku, a prebieha v skupinkách. Nie je to teda naozaj niečo, čo by bolo vhodné pre nejaké veľké možno zhromaždenia, a preto bolo aj to, že by na tomto štúdiu mal byť len taká menšia skupinka, maximálne tých 15 ľudí. Vzniklo v roku 1975, to znamená, že má tohto roku 50 rokov, komunitné štúdium Biblie, a začal v Spojených štátoch skupinou 500 ľudí, ktorí sa takto podelili na skupinky, začali študovať najprv Jánovo evanjelium, a v súčasnosti teda naozaj viac ako 1 milión účastníkov na celom svete. Od detí, lebo je to určené už pre deti, pre mladých ľudí, aj pre dospelých. Má teda niekoľko levelov, dalo by sa povedať. Jednoduchší aj ťažší, závisí od toho, čo si človek naozaj vyberie. A tu naozaj vidíme, že to komunitné štúdium Biblie je vo všetkých oblastiach sveta. Vidíme tu aj také svedectvá tých ľudí, ktoré hovoria o štúdiu Biblie. Momentálne je v 120 krajinách, v Európe 31 krajín zatiaľ zapojených, a tie biblické študijné lekcie sú dostupné v 91 jazykoch. My sme veľmi vďační, že je to aj v slovenčine, aj v češtine teda. Spolupracujeme aj s českým centrom CBS, čiže tie materiály niekedy aj naša skupinka používa slovenské, niekedy české, lebo tým, že fungujeme naozaj tých 8-9 rokov, tak už sme to aj dosť prebrali. Takže si požičiavam niekedy aj od bratov Čechov, ktorí majú možno preložené trošičku viac tých vecí. Takže naozaj to po celom svete je do toho zapojené ohromné množstvo ľudí, a tak veľa ľudí má naozaj možnosť nechať to Božie slovo vplývať, nechať to Božie slovo konať v našom živote. Čo je poslaním CBS? Vzbudzovať učeníkov Pána Ježiša Krista v našich spoločenstvách prostredníctvom hlbokého a dôkladného štúdia Biblie, a dôležité, ktoré je dostupné každému. Čiže takúto skupinku CBS si môže človek založiť v tom cirkevnom zbore, alebo to nemusí byť v cirkevnom zbore. Môže to byť nejaké spoločenstvo priateľov, ktorí majú chuť študovať Božie slovo. Podmienkou je, že ten človek, ktorý do toho ide, si musí urobiť také školenie, ako teda tá skupinka CBS má vyzerať, ako má fungovať. A tu máme mapu toho, aké skupinky teda máme na Slovensku. Všimli ste si niečo? Východneva. Tak, hej. Zatiaľ sú tie skupinky naozaj na tom západnom Slovensku, myslím, že ich je nejako 14, že v niektorých zboroch majú napríklad chlapčenská skupinka 1, chlapčenská skupinka 2, skupinka žien, čiže je v jednom zbore aj viac skupiniek CBS. Môžem sa spýtať, pri tom Trenčine tieto 4 ďobky, čo máte, to sú aké mesta? Beckov, Stará Túra, neviem, či tam asi nie. A hore potom v Zárieči, v Lazoch, tam, tuto dole sú v tomto Beckove a Starej Túrej. Myslím, že tam sú 2 skupinky. Tak, boli by sme teda radi, keby sa to posunulo ďalej. My sme sa s tým stretli v Starej Túrej, kde nás na takúto skupinku prvýkrát pozvali. Mne osobne sa to veľmi zapáčilo. Začali sme to v našom cirkevnom zbore a môžem naozaj povedať, že to Božie slovo, ktoré tam študujeme, premieňa životy tých ľudí, ktorí tam chodia. Teda my máme ženskú skupinku, takže sa to týka sestier. V Starej Túre je možno taká centrála toho a tam takisto mávame raz do roka aj konferenciu CBS, na ktorú môžete prísť a vidieť, ako teda CBS pracuje. Tu je taký papier, na ktorý sa môžete zapísať, ak by ste mali záujem buď o skupinku CBS, alebo možno prísť aj na tú konferenciu. No a teraz, ako funguje tá CBS skupinka? Keď začnete to štúdium CBS, tak si v podstate objednáte takéto materiály.
Sú to materiály, toto sú materiály Global, toto sú materiály Classic, sú teda dva typy. Postupne sa prekladajú aj ďalšie. Toto si človek vezme domov a doma študuje. A tieto Global sú urobené tým štýlom, že je to na 6 dní postupne. Každý deň teda si môžete študovať určitú pasáž z Biblie. Máte tu otázky, na ktoré odpovedáte. Je to zase individuálne. Niekto to naozaj študuje takýmto spôsobom, že každý deň čosi. A niekto to študuje tak, že jeden deň si k tomu sadne a urobí si tieto materiály. V 6. deň zúčastní sa skupinky. A na skupinke fungujeme tým štýlom, že máme moderátora. Je to človek, ktorý má za úlohu tú skupinku viesť. Možno tak, ako to budem robiť ja dnes v našom zbore. Ja nie som moderátorka, je to jedna naša sestra, ktorá má túto prácu si viesť na starosti. A táto sestra potom v rámci tej skupinky kladie tie otázky, ktoré tu máme. A my potom vlastne hovoríme, čo sme si napísali. Každá jedna z nás, každý jeden z nás sa zdieľa s tým, čo si tam prečítal, ako odpovedal na tú otázku, čo mu to povedalo. A ja musím povedať, že je to nesmierne obohacujúce. Lebo viete, človek si prečíta, nejaké odpovede tam nájde, ale tá moja sestra v tom zbore tam našla úplne inú odpoveď, alebo nie úplne inú, ale možno ešte bohatšiu. Niečo, čo mňa... Každé môže? Vy počujete každú odpoveď? Áno. Každý má slovo. Nie každého nutíme, lebo nie každý chce hovoriť, ale myslím, že u nás sa zapájajú všetky sestry bez problémov. Niektoré viacej, niektoré menej. Čiže ten moderátor to musí tak nejako ukočírovať, aby teda jeden nerozprával v kuse, ale aby sa zapojilo čo najviac ľudí. Veľmi pekný princíp má CBS alebo komunitné štúdium Biblie, že neexistuje nesprávna odpoveď. Takže ľudia sa nemusia báť odpovedať, nikto ich za nič nesfúkne, že niečo ste povedali zle alebo nesprávne. Jediná nesprávna odpoveď existuje. Ak človek kladie niečo nad milosť Pána Ježiša Krista, ak kladie niečo navyše na milosť Pána Ježiša Krista, ak hovorí, že nestačí milosť, ktorú nám Pán Ježiš dáva, ktorú nám vybojoval na kríži, to je jediná nesprávna odpoveď. Ale inak, akokoľvek sa odpovie, je to úplne v poriadku, lebo každý človek môže toto vnímať možno trošku inak. Takže takéto zdieľanie spoločné, ktoré je veľmi, veľmi obohacujúce. Potom je efektívne vyučovanie. To je vždycky taká druhá časť, ktorá je pri tom materiáli. A je to také zhrnutie, ktoré si potom vlastne človek prečíta opäť doma. Je to také vysvetlenie možno aj z toho historického pohľadu tých vecí. Čiže je to veľmi také opäť obohacujúce. Človek nad tým môže premýšľať. V rámci tej skupinky ešte sa robí taký komentár. Zase je určený na to človek v tej skupinke, ktorý urobí také zhrnutie tohto vyučovania. Niekde sa v tom striedajú ľudia, niekde je jeden človek, ktorý to vlastne robí. Čiže zase je to veľmi individuálne, lebo každá tá skupinka je iná. Hej. Niekde sú ľudia, ktorí sú odvážnejší, niekde sú ľudia, ktorí radšej možno počúvajú, niekde majú viac skúseností, niekde menej, takže je to naozaj veľmi, veľmi rôznorodé. Niekde majú tých funkcií viacej, že je človek, ktorý je moderátorom, človek, ktorý má na starosti modlitby, je človek, ktorý kladie úvodnú otázku, je človek, ktorý robí zase niečo iné, že naozaj je to veľmi, veľmi rozdielne. Čo je veľmi dôležité, je aj ten posledný bod, a to je láskyplné spoločenstvo. To znamená, že naozaj tá skupinka nechce byť len o tom, že sa stretneme, rýchlo niečo prečítame, povieme si, ale je to zároveň miesto, kde sa vytvára spoločenstvo, kde sa navzájom o seba staráme, kde sa jeden za druhého modlíme. Je to miesto dôvery, kde si môžeme povedať, čo nás trápi. Je to miesto, kde viem, že
teraz tí ľudia okolo mňa sa za to budú modliť a budú ma povzbudzovať, budú mi pomáhať. Takže to sú naozaj také, áno, nech sa páči. Kto v tejto skupinke je garantom, že vysvetlenie niektorých vecí nesklzne do nebiblického? Mal by to byť ten moderátor, mal by to byť ten človek, ktorý tú skupinku vedie. V našom zbore som to asi ja. Keď niečo sa rieši, tak väčšina je ten pohľad na mňa ako zborová farárka. Nie som tam moderátorka, nie som tam vedúca, ale som tam možno tým garantom. Asi ten človek, ktorý to zakladá, by mal mať také nejaké možno základné znalosti Biblie, ale znovu zopakujem, neexistuje nesprávna odpoveď a tie materiály sú robené tým spôsobom, aby viedli k správnym otázkam, k správnym odpovediam, aby neviedli vlastne k nejakým blúdom. Je to naddenominačné, takže sa to snaží nedotýkať určitých otázok, ktoré sú rozdielne medzi našimi cirkvami. Tie skupinky sú aj u nás na Slovensku v rôznych cirkvách, vo viacerých, ale vždycky sú robené tak, aby budovali to, čo je spoločné, aby tam naozaj nebolo to o tých rozdieloch. Takže naozaj, keď sa človek drží tých materiálov, ak tam pozvete aj zborového farára, je to fajn, alebo aj to môže byť povzbudenie, požehnanie. Takže tuto je pekne urobený ten poriadok každého toho stretnutia. V niektorých skupinkách je aj tzv. Úvodná otázka. V našej skupinke napríklad nie, v niektorých skupinkách to majú. Je to na také prelomenie ľadov, spýtanie sa niečoho. Ja som teraz nedávno bola na jednej skupinke práve na tom západnom Slovensku a tam dostali úvodnú otázku, že aký je váš obľúbený film. Čiže úplne slobodná otázka. Myslím, že veľmi zarazila tých ľudí, lebo veľmi dlho rozmýšľali, že vôbec aký film majú radi, alebo či sa im nejaký páči. Ale je to také možno, že na premýšľanie, na zoznámenie sa, na prelomenie radov závisí. U nás tým, že sme skupinka z cirkevného zboru, poznáme sa, tak niečo takéto nerobíme, naozaj stretneme sa bez toho. Začíname úvodnou modlitbou, preberáme potom tieto diskusné otázky. Tu ten záverečný, také zhrnutie si teda vždycky jeden z nás, takto. Predtým to bol jeden z nás, teraz keďže viaceré sestry prešli tým školením, tak vždycky si viaceré pripravia. Že ktorá chce, si pripraví, povie toto a toto a toto sú také hlavné body, ktoré som si ja z toho štúdia zobrala. A zase je to slobodné. Niektoré to chcú urobiť, niektoré to nechcú robiť. Niekedy si to robia 3 sestry, niekedy 2. A kresťanské školenie robilo sa teda v tom Beckove alebo v tej starej Túre? Na to sú určení... 35 km od Beckova, Vánoce na Febrevu. Áno, sú ľudia, ktorí to robia odtiaľ, z Beckova, Radka, zo Záriečia, Janko Behro, východné Slovensko mám zase na starosti ja. Takže áno. Keď som sa na takéto niečo chcela zamerať, do Vánoce, tak sa spojiť s tým Beckovom. Áno, tú stránku Komunitné štúdium Biblie si ľahko nájdete na internete a tam sú kontakty na celý ten tým ľudí, ktorí to robí. Kľudne sa im môžete ozvať a môžete si to robiť. A musí byť ku mne aj pani farárka na tom aj čo, lebo to viem ja aj sama obyčajná jednoduchá sestra Kristu. Čo musí zvládne to? Zvládnuť? Lajčka. Vedú to, tieto skupinky vedú aj nie farári, aj napríklad Janko Behrov je advokát. Radka, tá Radka, o ktorej hovorím, je pani učiteľka. Čiže sú to ľudia, ktorí chcú, aby to naozaj také bolo horko, že tu žijú pre ich okolie, pre ich spor a tak oni sa doma pripravujú a naozaj, že ono vás povedí tie otázky. Bo vy máte tie materiály, áno, ten klasika globál. Áno, to je ten základ, to je ten základ. Poviete, že napríklad chceme teraz preberať, ja neviem, začne nejakú ľahkú vodu, knihovú, to ťažko, ja neviem, podľa Marka napríklad, že chcem tak asi objednáte ten materiál a on vám príde materiál a vy ten materiál dáte každý sestre.
rozmluvite si. Alebo bratovi. Alebo bratovi. Takže to spolu študujú. A teraz každý Áno. dostane, kto sa prihlási do tej skupinky, alebo koho oslovíte, takže to dáte. A on sa doma pripraví, či už každý je jednotlivo, alebo ak jeden proste sa pripraví takto. Keď nestíhate sa pripraviť, nevadí, prídete tak na skupinku, máme takú zásadu, hej? Že aspoň počúvať, hej? Že neznamená, že oni stíhala som, lebo deti boli choré, nie som pripravená, nejde. Nie, chodte, aj keď nie ste pripravená, ale teda máme sa pripraviť a to je super, lebo ona má také smiešné názvy moderátorka, ale tak neviem, ako nás nazvať. Moderátorka prečíta tú otázku a teraz tá povie, ktorá chce, povie jedna, povedia tri, no fakt je to veľmi, veľmi dobré, lebo vidíte, čo sa tej sestry dotklo, hej, čo ona v tom videla. Takže je to strašne povzbudzujúce a navzájom sa tak aj vyučujeme, lebo mnohokrát niečo poviem ja a teraz druhá sestra povie niečo iné. A je to veľmi také pre mňa, ja som tam neobjavila toto slovo. Otázkami je veľmi hlboké vyučovanie. Alebo niečo iné je, keď sa prečíta časť Biblie a pasívne pani farárka tomu niečo povie, niečo možno k tomu, keď teda je na to miesto. A toto, čo vy hovoríte, tie otázky, to vlastne človeka nutí rozmýšľať. To je podľa mňa úplne úžasné. toto je cieľ toho. To je to, čo sme možno, to chodenie s Bohom, že nielen prídem do kostola, niečo si vypočujem, ale treba každý deň už mám možnosť si cez to slovo Božie študovať, čítať ja doma. A je to. A rozmýšľať o tom. A mať ten čas s Bohom. A modliť sa za to. Kde sa to začína? Pomodli sa. Skôr ako začneš, modli sa za to. A už mám ten čas tišenia s Pánom Bohom naozaj ten konkrétny deň. My si to vyskúšame. My si toto vyskúšame, my to tu máme a tie materiály sú teda dvojaké. Sú globál a sú klasik. Tie globál sú ľahšie. Sú tam jednoduché otázky, jednoduché odpovede. To klasik je náročnejšie, ale ja sa priznám, že pre mňa je to bohatšie a už sú tam potom dosť odvolávky na iné biblické texty, že ešte toto si k tomu prečítaj a ešte toto si k tomu prečítaj a je to už potom také možno štúdium náročnejšie, ale zase aj hlbšie. Takže závisí od toho, aká je tá skupinka, čo tej skupinke viac vyhovuje, akí sú tam ľudia. My tam teraz máme napríklad jednu sestru, ktorá bola pred rokom a pol pokrstená, preberáme globál. Pre ňu je to ľahšie, jednoduchšie. Hej, že ešte je nováčikom vo viere, takže pre ňu je jednoduchšie. Predtým sme napríklad preberali tie klasik. Ale to asi treba zistiť tým, že si možno niečo objednám, zistím, vyhovuje mi to, nevyhovuje mi to. Je to jednoduchšie, ale áno. Moderátorku aj v našom cirkevnom zbore robí manželka nášho brata zborového dozorcu a tieto skupinky, ktoré som spomínala, na ktorých som bola aj v tom Beckove Starej Turej, tak všetko toto sú skupinky, ktoré vedú, v ktorých pracujú laici. Že nie sú tam bratia farári. Také, že si každý vyberie ako ten. A to, čo človek cíti, že treba si vyberete z Biblie a to, čo cíti, tak tomu človek prehodí. A že či buď niekto viac v tom cíti, alebo že keď náhodou to povedal, tak sa prakticky napravíme jeden druhého. No a tým ešte nechávame si aj zvážení si oni ešte, čo oni viac k tomu cíti, lebo každý človek cíti niečo iné k tomu. A iné skúsenosti, áno. Tak si to potom povieme a máme potom ten spoločný ako modlitbu, že každý sám, čo vlastne všetko a každý týždeň. To my aj takéto niečo, ako máme, že my sme tam ako všetky si svoji okolí. Svoje starší tam, tak to bude ako také niečo, že im to je. Áno, len toto je také možno, že také postupne preberáte knihy, hej? Postupne tú knihu preberáte, že celú tú knihu preberiete spoločne. Napríklad preberali sme Deuteronomium, to bolo 5. knihu Mojžišov, to bolo 30 lekcií. Ale my sme ich preberali na 2-3 krát.
To je zase tiež možno dobre si uvedomiť, že niekedy je to náročné celú tú časť prebrať, tak sme si to rozdelili na 2-3 časti. Boli sme tam už hodinu, potom zase neskončíme pri tomto. Stretávame sa každé 2 týždne, takže o 2 týždne budeme pokračovať. Lebo bolo to niečo, čo nás oslovilo, veľa bolo k tomu debaty. Stop, stačí pri tomto, nebudeme tu teraz 2 hodiny ešte ďalšie sedieť. Takže naozaj tú hodinku, máme to štúdium spoločné a ukončíme to a stretneme sa zase o 2 týždne. Skoro o 2 týždne, lebo my máme skupinku žien každý útorok a niekedy, keď sa nestretneme, ja teda teraz mám tú knihu Sloboda v Kristu, teraz asi 5 mesiacov preberám postupne ja. A ja vidím, že vždy musím začať s opakovaním, lebo nie vždy všetci tam boli a tak, a keď sa nestretneme 2 týždne, to už úplne musím tu prechádzajúcu tému prebrať ako keby znovu, že stačí vám to raz za 2 týždne. Že keď sa takto nejakí ľudia začnú tomu venovať, nie je potrebné sa stretávať aj častejšie. Závisí od skupinky. Vždycky si to vyberá tá skupinka. Napríklad poznám skupinku, ktorá sa stretáva každý týždeň, ale napríklad sa stretávajú od apríla do septembra. Alebo od septembra do apríla, tuším. Alebo hej, že pol roka. Lebo viete, závisí, najmä tomu, zamestnaný človek, študujúci človek, človek s 3 deťmi, no každý týždeň prísť na tú hodinu a u nás je to tak, že na tej našej skupinke sú sestry, ktoré treba v sobotu prídu na skupinku, v stredu sú na biblickej hodine. Hej. Bratia, ktorí sú v sobotu treba na niečom inom a zase ďalší deň na niečo inom. Takže my sme si vybrali ten 2-týždňový interval tak, aby to nebolo zaťažujúce, ale už 3 týždne, keď máme, treba, že sa niečo stane, už je to problém. Už jednoducho cítime, že naozaj sme zabudli. Ale výhoda naša je to, že my máme ten materiál v ruke. Viete, že aj keď si zabudnem, ja jednoducho vždycky sa pred tou ďalšou skupinkou viem k tomu vrátiť, pozriem, toto sme si tam zapísali, my si v rámci toho píšeme, čo povedali aj tí druhí, toto bolo super, čiže my sa k tomu vždy vieme vrátiť. Čiže aj po tých 2 týždňoch, niekedy aj po tých 3 týždňoch, áno, keby som si to nezopakovala, mám problém, ale tým, že ja mám ten materiál v ruke, ja sa pred tou skupinkou viem k tomu vrátiť a viem si to znovu zopakovať. Takže nie je to problém. Znovu poviem, závisí od možností, od ľudí, ktorí sa tam stretávajú. Ak si povedia každý týždeň, fajn. Ak si povedia každé 2 týždne, opäť fajn. Závisí. Ešte som povedala, ale napríklad, to je tak náhoda, ale iba čisto mužské skupiny napríklad, hej, som nespomínal, to Jakub Behrov a si ho nájdete vlastne, on vedie 2 mužské skupiny. Jednu takých starších mužov, ako je on, takých 35, a potom takých mladých Dorasťakov. Čiže to, čo sme tu same ženy, to znamená, že je iba pre ženy určené. Aj mužské skupiny. Sú aj mužské skupinky, aj ženské, aj miešané. Hej. No do tej ženskej chodí jeden muž, niekedy možno 2, ale oni mali tiež mužskú a nejak to tak zakapalo. Takže v našej ženskej máme aj muža a my sme Pánu Bohu vďační za ňo, lebo tak jeho uhol pohľadu. Je trošku iný, hej. Keď prečítame akýkoľvek, alebo aj žalm, alebo príslove, to je úplne iný uhol a my všetky nám takto padnú sanky, ale my ženy úplne inak vnímame. Máme aj koordinátorku pre mládež v rámci toho nášho tímu, volá sa Ninka Čatlošová. Ona sa stará o materiál pre mladých ľudí, ale ten máme zatiaľ v angličtine. Ale dohodli sme sa, že väčšina tých našich mladých ľudí s angličtinou problém nemá. Minulá jedna dorasťačka volala, čo povedali si medzi sebou po anglicky. A prosím ťa, po slovensky skús. A ona mi to preložila. A že vy nerozumiete po slovensky? A on, že po anglicky? A on, že nie. Vy fakt nerozumiete po anglicky? Pre nich je nenormálne, že niekto nerozumie po anglicky, pre nich je úplne normálne rozumieť. Takže ani sme zatiaľ tie materiály do angličtiny, do slovenčiny nedávali, s tým, že možno, že by to bolo zaujímavé pre mladých ľudí aj tá angličtina, že v tej angličtine to môžu komunikovať. Takže táto Ninka vlastne, ona má na starosti vyslovene tie materiály, ktoré sú určené špeciálne pre mladých. Čiže naozaj sa v tom vedia na všetky vekové kategórie, aj deti. Ale u nás zatiaľ materiály pre deti preložené nemáme. Ale existujú vo svete, funguje sa. Momentálne koordinátorka pre východné Európy je pani, ktorá je zo Srbska. A ona vraví, že oni majú veľmi dobré skúsenosti práve s tými slovenskými detskými skupinkami. Takže záverečná modlitba.
A toto je opäť niečo, čo je v niektorých skupinkách, v niektorých nie je. My máme sestru, ktorá je moderátorka, máme sestru, ktorá má určené práve to takéto modlitebné stíšenie a máme sestru, ktorá má určené záver. Ale to je zase na slobodnej voli. Sú skupinky, ktoré si povedia, kto si na budúci týždeň zoberie moderátorstvo, kto si na budúci týždeň zoberie zhrnutie, kto si na budúci týždeň zoberie úvodnú otázku. A striedajú sa v tom. Ale to je naozaj na slobode tej skupinky. Ako sa tí ľudia cítia, ako sú k niečomu slobodní. Niekomu to môže vadiť, byť viac zapojený, niekto naopak sa rád zapojí. Takže toto už si treba urobiť podľa toho, ako vlastne to máme radi v tej svojej vlastnej skupinke. Takže to bolo predstavenie CBS. Neviem, koľko času nám ešte zostáva. Ešte. Konferencia CBS na súšiku Starej Turej, kedy boli v tom strevisku, tak tam byla tá konferencia a budeme predvedať ďalšie, ak si napíšete pýtať mailovú adresu alebo adresu, tak vám môžeme takto informáciu a vy ste sa na pozrieť. Tam bude viac ľudí, takže ak sa hádete, to stretnete, ak sa na budete sa kúdiť, pýtajte, príďte sa pozrieť. Len tak môžeme záležiť na to. Takže na tú mailovú adresu sa máme tam prihlásiť. Tuto sa napíšte, my vám pošleme, alebo potom, keď pôjdete na stránku komunitného štúdia Biblie, tam tá informácia bude. Zatiaľ nie je, lebo ešte budeme mať stretnutie ohľadom toho, ale vždycky v januári tá konferencia býva. A tam môžete zažiť vlastne tých ľudí. Veľa sa rozprávame o tom, každý hovorí o tej svojej skupinke. Čiže tam môžete vidieť tých ľudí, ktorí sú v tom zapojení, aký to má vplyv na ich život. A ja znovu poviem, slovo Božie má vždy vplyv. Ale tým, že ten človek to slovo Božie si študuje doma, o to väčší ten vplyv je. Naozaj Pán Boh potom tie životy ľudí premieňa. No a teraz pôjdeme na tú prax, áno. Takže budeme preberať list Jakuba. To je také relatívne ľahké. Poposúvajte si, prosím vás. Vážne asi. Ďakujem. Kto má Bibliu? Vyberte si Bibliu. Kto nemá, zo pár veršov som stihla napísať. A dneska budeme mať teda list Jakuba, 2. kapitolu. Komu vyhovuje Biblia aj takto? Máte? Neviem, kto nemá a chcel by si požičať ešte? Dobre. Takže vidíte, že tam máte napísané aj taký nadpis. Akýkoľvek. Ja používam napríklad český študijný preklad. Je veľmi dobrý. Používajte akýkoľvek preklad. Chcete, je fajn, keď v rámci tej skupinke možno niekto má ekumenický, niekto evanjelický, niekto roháčkov, niekto český. Pretože sú tam možno iné dôrazy trošičku a zrazu sa nám otvára iný obzor na tú. Ten český študijný odporúčam naozaj veľmi. A vidíte, že tam máme nadpis Viera a spoločnosť. Čiže to už nám hovorí o tom trošičku, čo tu je. A my si máme napis prečítať z listu Jakuba 2. kapitola 1. a 7. verš. 2. kapitola Jakub, 2. kapitola 1.7. Tak komu chýba Biblia? Máte všetci? Alebo máte všetci? Máš? Nemáš? Dobre, vidieť toto trošku? Tak si môžeme prečítať. Bratia moji, len toto, povedzte, zastavte ma potom, že nemám tu verše. Bratia moji, nespájajte vieru v nášho Pána slávy, Ježiša Krista,
s uprednostňovaním niekoho, lebo ak by do vášho zhromaždenia vošiel muž so zlatými prsteňmi v honosnom odeve a vošiel by aj chudobný v špinavom odeve, a vy by ste so sympatiami pohliadli na toho, čo nosí honosný odev a povedali by ste, ty sa posaď pekne sem, zatiaľ čo chudobnému by ste povedali, ty stoj tam, alebo si sadni k mojej podnožke, vari ste týmto neurobili rozdiel medzi nimi a nestali ste sa zle usudzujúcimi sudcami. Ešte? Bratia moji milovaní, počúvajte, a zda Boh nevyvolil tých, čo sú podľa sveta chudobní, aby sa stali bohatými vo viere a dedičmi kráľovstva, prislúbeného tým, čo ho milujú, avšak vy ste chudobného znevážili. Vari vás práve bohatí neutlačajú a nevláčia pred súdy. Ešte 7, vrátane? Áno. Nerúhajú sa práve oni vznešenému menu, ktoré sa zvykalo na nám. Tak. Čiže tento text si doma prečítate a teraz máte otázky. Tak v tichosti si každý prečítajte tie otázky a skúste na ne si dať teraz odpovede. Ak nemáte perá, tak brat Martin bol taký zlatý a dal nám zlavé perá, ktoré tam majú na predaj. Tak si môžete požičať, kto nemá pero. Máte. Samozrejme, doma na to máte iný čas. Takže je to úplne iné ako tu. Máte viac čas premýšľať, ale dajme si teraz nejakých pár minút na to, aby ste si zapísali odpovede. Ešte vidím, že niektorí píšu. Tak poďme skúsiť. Tak
ako by to teda asi vyzeralo na tej skupinke. Ja nie som zvyknutá moderovať naozaj, robí to u nás iná sestra, ale my to robíme tak, teda, že doma si to študujeme, doma si to celé čítame a už v rámci tej skupinky nečítame celý ten text, ktorý máme študovať, ale vždycky si pred tými otázkami prečítame ten konkrétny. Pred akým správaním varoval Jakub svojich bratov a svoje sestry? Posudzovaním, takým povyšovaním sa na druhých. Prijímaním osôb, áno. Podľa niečoho, áno. Takže vyberať si možno, povyšovať sa nad niekoho, posudzovať si ľudí, ten je lepší, ten je horší. Áno, áno. Máte svoje skupinky nejaké v tom zbore. Aký príklad Jakub uviedol, aby čitateľom pomohol rozpoznať takýto druh správania? S prstenmi. Bohatý a chudobný. Ten chudobný človek viacej verí svojho otca. A ja som si v tom texte všimla, že ten chudobný človek v akých šatách prišiel do toho zhromaždenia? Špinavý. Nepozerali by sme sa možno, že aj my tak? Že niekto príde do kostola špinavý? Aj posudzovali. Že to sa nepatrí. Ale aj tak, že ja si pamätám taký jeden príbeh, že prišiel do kostola človek v takých naozaj potrhaných veciach. No dneska sa to bežne nosí. Moja mama s tým mala pred 30 rokmi problém, zaťovi budúcemu hneď zašila. Tie rifle potrhané, nepotešil sa tomu veľmi. Ale je to také bežné. A už veľakrát človek vie, že to čo tu robí, nevie, ako sa do kostola má obliecť. Hej, že ten problém si myslím, že toho uprednostňovania alebo posudzovania je. Môj syn, keď môžem tomu, vie, že ma upozornil taký ako do školy, tak sportovejšie oblečenie a my máme rozdielne kostol, také elegantnejšie, sportovejšie do školy a doma. On tam nie je kvôli oblečeniu, tam je kvôli Bohu, kvôli spoločenstvu, kvôli rodinnému spolu, to je podstatné. A Bohu to nevadí. On tak má ako že ale fú, tak ty si teraz akože... Ale väčšinou človek z tej úcty dáva, že snaží sa čisto Keď znamená nejaké ľudské slavnosti, svadby, oslavy, tak sa nedá vypíntiť takže do krajnosti. A keď ideme do kostola, kde sa stretávame s Pánom Bohom, je to miesto podľa mňa aj úcty, aj posvetné, tak by sme mali na to dbať, že aj to naše oblečenie vlastne je prejavom úcty. Ale ja mi to nie myslím, ale nebudem to zakončiť, že ono to podľa mňa príde z postorom srdca. Ja mám ten postoj, že Boh naozaj taký je kráľ a pre kráľa ide teda tak, tak týmto oblečením príde. Niekedy zvoliť, keď prídete, hej, ale to musí byť asi Presvedčenie. Nemôžem to asi komu prikázať, ja si myslím, že to nepríde. Hej, a to oblasti, jednoducho vám toto srdce nedá prísť. Čo to asi je? V jednom kostole v Čechách sme videli taký pekný nápis, že keby si išiel pred anglickú kráľovnu, oblečieš sa slávnostne, tu ideš pred kráľovú, tak obleč sa podľa toho, alebo vstupuj podľa toho oblečený. Ale áno, aj to patrí k takej nejakej bázni úcte pred Bohom. Ale vidíte, že môžu vznikať rôzne debaty na rôzne témy v rámci tej jednej otázky, ktorú máme.
Ale ja som čítala taký pekný príklad, že do jedného kostola v Anglicku prišiel taký totálne otrhaný, potetovaný chalan a prišiel, viete, stávam sa mi čoraz častejšie, že stretávam ľudí, ktorí prvýkrát v živote vošli do kostola. A toto bolo niečo podobné. Človek potom nevie čo, ako. Viete, my máme svoje pravidlá, oni ich nepoznajú. A teraz ten chalan vošiel, obzeral sa a tak chcel byť čo najbližšie diania, tak prišiel dopredu a tam si sadol na zem pred ten oltár, pred tú časť. A teraz všetci boli veľmi pohoršení. A vtedy sa postavil nejaký starý pán farár, prišiel k nemu a sadol si vedľa neho. A sadol si vedľa neho a sprevádzal ho počas tých bohoslúžieb. A to je pravý opak takého toho posudzovania. Že, dobre, možno ten chalan urobil niečo, čo nemal, ale ten pán, tým, že si vedľa neho sadol, mu prejavil prijatie. A to je presný opak toho uprednostňovania a posudzovania. Hodně na dovolenky do všelijakých krajín a keď prichádzame tam do kostolov a do chránov, tak vieme, že sa musíme slušne obliecť, aj sa zaháliť. U nás tam jednoducho nepustia. A stala sa, že u nás teda tie večery pánovi, keď nehodíme oblečenie na iných dievčatá, poodhaľované, nie je to vhodné do kostola, zvlášť k takému aktu. Ja som bola v Turecku v Rešite a museli sme si tam dať na gumičku sukne, na plecia šaty, neexistuje tam boj, Tam nie je problém, vieme sa prispôsobiť, vieme to automaticky a doma vieme. Tak to treba povzbudzovať sa, možno aj v tom vyučovať. Ja si pamätám, na Senfeste bola pred pár rokmi seminár aj blúzka vyrozprávať. A bolo to presne pre dievčatá, ako sa obliekať nielen v rámci služieb Božích, ale aj to, že aj to moje oblečenie, ja mám teraz taký kaftan od hlavy po pety, ale to nemusí byť samozrejme, ale že aj to moje oblečenie vlastne o niečom svedčí, tá blúzka vie rozprávať. Takže áno, všetko to platí, ale to sa treba vysvetľovať, vyučovať, možno sa za to modliť. Keď je niečo do zborovania, tak sa tak na to, čo sa máme tak atraktívať, ale to môže byť aj naši bežný život, keď človek stretáva nejakých ľudí, tak nepodišľuje sa v tých nie v kostole, ale kdekoľvek ide. Nemôže, že nie za to byť ďalej, že sa na to byť alebo čokoľvek, ale snažím sa vždy akémkoľvek človek, či taký alebo onaký, slušne, vnímaj, slušne, sa pozrieť, prihoď, alebo čokoľvek, nič proti na večer, to na nič treba. Ale nie je to len o kostole, ale všade. Ja si pamätám, na legionárskej, na mládeži chodíval k nám sa zohriať vždycky jeden bezdomovec cez zimu. A bolo to neuveriteľná vôňa okolo neho, čiže to sme sa dosťahovali vtedy od neho. A ja si pamätám jedného brata odtiaľ, ktorý proste prišiel, toho človeka zobral k sebe domov, okúpal ho, umyl, dal mu čisté oblečenie. A pre mňa osobne to bolo veľmi zahamujúce. Že ja som urobila toto a on si ho zobral a postaral sa o neho, aby mu bolo lepšie. Takže áno, je to vo všetkých oblastiach, nielen v tejto. A to s tým súvisí aj tá tretia otázka. Komu ešte okrem bohatých a mocných by sa dnes medzi zhromaždenými veriacimi mohla venovať špeciálna pozornosť? To je v tom pozitívnom slova zmysle, áno. Áno. A v tom negatívnom slova zmysle, lebo tuto je to tak, že okrem bohatých a mocných, to by sme nemali ich uprednostňovať, čiže koho tiež tak vieme niekedy možno cirkvi trošku uprednostniť. Že politici možno nejaké ľudia vyššie postavení, pán profesor nejaký prišiel, tak to sú. Tak áno, hej. A že s úctou áno, ale zase nie s tým uprednostňovaním. Hej, že nie takýmto spôsobom. U nás si pamätám v jednom cirkevnom zbore, že
zvoliť nejakého pána do presbyterstva na otázku prečo, lebo ten človek nebol zapojený v cirkevnom zbore, lebo má stavebnú firmu. A takéto podobné veci, že majú ľudia v hlave takéto čudné uprednostňovania. Viete, lebo ten stavbar vie, čo si dneska sme to tiež videli, hej, že hľadali stavbára zrovna. A čo ja by som asi hľadala na stavbu záchranného člena niekoho iného než stavbára. Ale áno, že máme také svoje, že tento by sa zišiel. Ja tu mám ešte, že niektorí ľudia sú otvorení a niektorí sú uzavretí. Niekedy sú uprednostňovaní takí tie extroverti. Pred tými, áno, vie rozprávať. Ale pekní ľudia sú uprednostňovaní. Áno. Malička už v škôlke, už v jasličkách, tie malé detičky pekné sú upraníčite, Farari napríklad, že ten má Na plachtencie? Chlap, vysoká postava a mocný hlas. Alebo som počula tiež na kolegu, že má pekne členky. Takže... Že aj hlas, ako má tvárať, keď sa prenosí zvučný, či sa nehábe, či má poočný kontakt. Áno. Napríklad poznáme pána Farara, veľmi ma rada. Nikto nemôže. Ale veľmi slúži, veľa rokov spole a jeho krásne. Úžasné. Tiež posudzujeme podľa neviem čo, ako naozaj posudzujeme. On je práve ten introvert tichučký, ani o ňom neviete. Tak dobrý človek, že to dobrý človek. Ale vidíte, uprednostňujeme teba sa podľa niečo. Ten vie rozprávať, áno, to je veľmi dôležité. Aký problém spôsobuje Božiemu ľudu uprednostňovanie? Niekedy tie perly neobjavíme, keď sa uprednostňujú, ako keby perly, a tie perly sa práve v tom blate nachádzajú. Aký ešte môže byť také problém uprednostňovania? Rozdelenie, áno. Čiže to môže byť to pozitívum, ale viete, niekedy môžu pomôcť možno po tej hospodárskej, finančnej stránke, ale uškodiť po tej duchovnej. Áno, lebo keď si zvolíme takého človeka, tak on asi nebude hľadať tie Božie veci a v tom zbore a podporovať tie Božie veci. Hej. Čiže to môže byť veľký problém. Môžu nám odísť ľudia zo zboru, lebo cítia, že sú zanedbávaní, že sú prehliadaní. Môžeme niekoho možno dokonca odradiť od viery v Boha. Keď vidí, že niekoho uprednostňujeme, teda nenaplňame to, k čomu nás Pán Boh povoláva. Ublížime. Ja keď môžem povedať svoj príklad, že ja som dvakrát rozvedená a veľmi ťažko som sa po druhom rozvode znovu vracala do tej cirkvi našej, aj do spoločenstva, aj na tie naše skupinky, aj tie nedelné stretnutia, tretiu nedelu, čo naša spoločná mala. Ja by som chodila radšej po kanáloch a veľmi dlho mi to trvalo, aby som takto len dopracovala a veľmi mi pomohlo sestra Svetlanka, ona je misijná pracovníčka, neviem, či keď vysvetlila úplne dopodrobná do Božky ten prípad o Samaritanke, ako vlastne ten príbeh, ako Ježiš si od nej vzal vodu a vtedy som si uvedomila, že ja som sa naozaj tak cítila, že mám ľudia posledný, že čo ty môžeš dlhšom rozprávať, keď ty si zlyhala párkrát manželské. A je to dlhá cesta, než som na takto našla doma som sa krátila Bibliou sama a som veľmi teda vďačná Bohu, že už tie strachy a tie sama voči sebe, čo som mala odsúdenia samé z toho že som prekonala a že dokážem sa postaviť a niekoľkokrát ma už aj vyzvali, aby som aj prezentacie robila aj proste bola som kráľovej Ladote niekoľkokrát na tie DNA, čo tam bývajú. Napríklad tomu tiež veľmi pomohlo také tie práve detstva Svetanidovského odstraňujú, neviem, či to počula o kráľovej Ladote. Takže naozaj toto posudovanie je to aj v cirkvi, je to aj v cirkevných zboroch, je to v kostoloch, je to všetko. Áno, priznajme si, to je to aj medzi veriacimi. Je to aj medzi veriacimi. Áno. Nie sme aj v evangelíci veriaci všetci.
Lebo tam to bolo takisto v tom, viete, prvotná cirkev, my ich máme niekedy tuto na výške, že oni boli dokonali, no asi keby tam nebolo to uprednostňovanie, tak by to Jakub tam neriešil. Čiže bolo to už medzi nimi vlastne viditeľné, že toho špinavého si nevšimnú, tu si sadni, tu ako pes, ale ten bohatý dopredu, lebo ty máš veľa prsteňov, budeš z toho nejaké meny pre cirkevný zbor. Čiže veľmi, veľmi sme rovnakí ľudia. Proste ten hriech, to je jedno, či to bolo v roku 30 pred nášho letopočtu, alebo je to 21. storočie, ničím sa nevyšíme. Preto tam máme to nauč sa pravde. Všimnite si, taká vsúka. Zápasíš niekedy s uprednostňovaním určitých ľudí pred inými. Často uznávame vzdelanie, krásu, pozíciu, slávu, bohatstvo a moc. Avšak to, čo si Boh cení na ľuďoch, nemá s týmito hodnotami nič spoločné. Každý deň v tomto týždni pros Boha, aby ti pomohol vidieť ľudí, ktorých stretneš jeho očami. Potom sa o svoju skúsenosť podia s ľuďmi z tvojej skupinky. Zase je to dobrovoľné. Ale už to, nemusím o tom rozprávať, ale keď nad tým premýšľam a mení to môj život, tak to plní vlastne ten účel, ktorý máme. Máme ešte čas prejsť ďalšiu skupinku, už je koľko? A budete po obede pokračovať? Alebo my budeme preberať 3. kapitolu Jakuba po obede, ale pôjdeme znovu s touto prezentáciou. 12:30 je obed. Ešte pol hodina, dobre. Takže potom môžeme pokračovať od toho 8. po 13. verš. Budeme čítať. Tam som stihla niečo prepísať. Prepáčte, ak sú tam chyby, ale ja som to rýchlo písala počas voľných chvíľ tuto, keď sme mali. Toto by malo byť od toho 8. verša, ale asi som to nestihla do toho 13. prečítať. Takže niečo máme pred očami. Ja začnem, keď skončím, asi to je po 10. verš, pokračujte potom niekto ďalší. Iste, ak plníte kráľovský zákon podľa písma, milovať budeš blížneho svojho ako seba samého, dobre činíte. Ale ak ste príjimači osôb, pášete hriech a zákon vás usvedčuje ako priestupníkov. Lebo keby niekto celý zákon zachoval, ale previnil by sa v jednom, previnil sa proti všetkým. Veď ten, ktorý povedal nescudzoložíš, povedal aj nezabiješ. A keď aj nescudzoložíš, ale zabíjaš, prestúpil si zákon. Aj hovorte, aj konajte ako ľudia, ktorí majú byť súdení podľa zákona slobody. Lebo nemilosrdný bude súd nad tým, kto nečinil milosrdenstvo. Milosrdenstvo bez strachu očakáva súd. Toto 13. Výborne, ďakujem, tak som to tak stihla. Dobre. Takže znovu tam máme 3 otázky. Druhý deň. A popremýšľajte, dáme si pár minút na to, aby ste napísali si odpovede.
Ešte chvíľočku dáme. Takže máme pred očami text, máme nejaké odpovede. A má to teda názov, že správne vzťahy. Čo je podľa Jakuba kráľovským zákonom pre vzťahy? Suma zákona, zhrnutie, ten najdôležitejší zákon, ktorý máme milovať, budeš Pána svojho Boha a svojho bližného ako seba samého. Čo si myslíš, akým spôsobom sa porušuje kráľovský zákon, teda to, čo sme si hovorili, ak sa uprednostňuje jedna skupina ľudí pred druhou? Lebo keď niekoho posluchneš tento príklad, ako keby si všetkým vysvetlil príklad. Ako keby si aj zabil, silnil. Ako sa jedno. Vyberať si, čo sa mi páči. Mať pocit, že to viem lepšie ako Pán Boh. Ako by ste sa cítili, keby ste boli v tej neuprednostňovanej skupine? Milovaní? Odmietam. Pravý opak by sme zažívali. Takže keď uprednostňujeme niekoho, tak nenaplňame ten zákon. Lebo niekoho milujeme a tých, ktorí neuprednostňujeme, vlastne odmietame. A ono sa hovorí, že opakom lásky nie je nenávisť, ale ľahostajnosť. Lebo nenávisť je aspoň nejaký cit. Ale keď ste voči niekomu ľahostajní, tak to je už úplne zlé. A keď sa voči niekoho uprednostňujem, voči niekomu som ľahostajný, je to veľmi, veľmi zraňujúce. Človeka nezabíjame len tým, že do neho zapichneme nôž, ale aj tým, že ho odmietame, ignorujeme, slovom mu vieme obližiť. Ale lebo to, že ja nie vyslovím, že citáty hovorím, ale tam nekonám tak, že... Áno, niektorí ľudia sa naučia modliť podľa predpisu. Áno. Hovoriť podľa jednom verši to, ale mne je lepšie spôsobom, keď je jedno slovo a asi sa to smeje. Takže aj to môže spôsobiť tiež problémy, alebo môže to zabiť aj to naše svedectvo kresťanské. Lebo podľa toho poznajú, že ste moji učeníci, ak sa milujete navzájom, že? A keď ľudia vidia, že to nie je, tak potom nebudú ani veriť akýmkoľvek našim pekným slovám a svedectvám. Čiže to uprednostňovanie niekoho naozaj môže porušovať veľmi veľa. Tak potom ostane ten človek taký vyššie uzavený a volá to nechce nejak komunikovať, ale môžem človeka zostaviť. Keď sa cítime ponižení, tak ideme tam, kde nás príjmajú. Niekedy mi je smutno, keď vidím, že v krčme ľudí príjmajú niekedy s väčším nadšením ako v kostole. A že niekedy my sme takí v tých našich kostoloch trošku opatrní možno vo vzťahoch a v krčme vás privítajú. No tak jasne, míňate tam peniaze a tak, ale že niekedy práve takéto prijatie robí veľmi veľa. Aj v tých našich cirkevných zboroch. Tí, čo ste si ešte skupinky nejaké národné
My sme na začiatku začínali skupinku ľudia, ktorí mali podobné deti, že sme mali 5, 6, 7 ročné deti. A najprv sme sa iba rozprávali, že ty koksu zase to ich koľko bolo, až som ho vyhrešila. Proste my sme sa stretali, taká podobná skupinka. Postupne nám tie deti neodíde si na vysokú školu, niektoré majú ich na vysokú. A že potom, či viac si deti rástli, bolo viac času, začali sme sa viac Biblii venovať. A že nájsť si takých podobných ľudí v sebe, lebo aj pri tomto posudzovaní, alebo aj pri takejto jednoduchej téme, čo ja si myslím, že vy ste úžasne dneska zvolili úplne najľahšiu, že tu sa nemôžeme jedna druhú ublížiť si ani ponižiť, ani nič. Niekedy môže tak vzniknúť medzi tými sestrami alebo aj bratmi, nedorozumenia. Naozaj, aby sa tá skupinka stretávala, to musí byť tak, by som povedala, podobná nejaká skupinka, že aby si boli prínosom a aby sa nepotierali jedna druhá. Nebudem súhlasiť, lebo my sme veľmi rôznorodá skupinka. Áno? My máme, my sme tam slobodné sme tam, sú tam vydaté sestry, sú tam sestry, ktoré majú malé deti. Najstaršia z nás bola vyše 70-ročná, najmladšia Nika má 26-7 rokov, tá je čerstvo vydatá. Sú tam ženy, ktoré majú viac detí, sú tam ženy, ktoré nemajú deti, sú tam sestry, ktoré kráčajú s pánom 30 rokov, sú tam sestra, ktorá pred rokom a pol bola pokrstená, čiže my sme veľmi rôznorodí. Držite sa tých náhodou, lebo ja to mám niekedy problém tam ustražiť, že aby to nešlo mimo Bibliu, že preberať prácu alebo čo, že asi sa striktne držíte tej Biblie. Niekedy sa stane, že sa zvrtnú aj tie témy, ale vždycky to ten moderátor naozaj musí ustražiť, lebo niekedy sa naozaj stane, že ako my sme začali treba o tom oblečení. Hej? A zrazu sme možno išli trošku iným smerom, ale stále to bola téma, ktorá sa týkala možno aj toho vzťahu k Bohu a tak ďalej. Že niekedy sa rozbehneme a preto prebereme len polku tej lekcie alebo 1/3 tej lekcie. Závisí od toho, čo človek práve možno prežíva v práci. Máme sestru, ktorá je psychiatrička, takže niekedy ona chudia, keď rozpráva o tom, čo prežíva, aké ťažkosti sú, tak áno, niečo z toho textu osloví a ona povie toto a toto práve. Hej, čiže je to veľmi rôznorodé. Asi je to... To je jedno, to je proste asi jedno. Niekedy si trafíme na tú možno takú rovnakú skupinku, ale hovorím, my sme veľmi rôznorodé a Pán Boh zaplať, funguje to. Takže ešte tú poslednú otázku. Jakub nás nabáda, aby sme preukazovali milosrdenstvo namiesto posudzovania, lebo nemilosrdný bude súd nad tým, kto nečinil milosrdenstvo. Akým spôsobom si videl ľudí preukazovať milosrdenstvo voči iným? Potreby druhého a teda dáme prednosť potrebám toho človeka a mu pomôžeme skôr, ako by sme riešili tie naše. Presne tak. To je dneska veľmi zriedkavé, lebo dneska je človek ja najprv, až potom tí druhý, ale áno. Že takto, aby sa zavrel sám seba a pomohol tomu, Áno, to je milosrdenstvo. Viete, aj konkrétny príklad povedať, je možno z vášho života, z vášho okolia, vám ako niekto preukázal na milosrdenstvo. Ja by som povedala aj niekedy tá fyzická pomoc, ja keď som sa stiahovala do domu, z rodinného bytu do domu, tak ja som tej našej skupinke, ktorú 8 rokov len povedala, že ak by niekto mohol prísť, že budem vďačná. A naozaj prišli, to bolo pre mňa tedy obrovská, akože naozaj taká pomoc, že príde vám niekto pomôcť na byt sťahovať a potom linku skladať a rozkladať. A to bola pre mňa, to bolo tak 8 rokov dopredu, ešte som len, ako by som povedala, že chodila som po členky vo vode medzi plávajúcimi a to je tiež obrovská pomoc, že tí ľudia nielen, že sa za vás modlia a zdieľajú, myslím, že prídu na to stretnutie, ale že aj na to. Videla som teraz na Mardiovskom nároku človeka nežlo, sedel na torbete a mal pred sebou kôpek. Ľudia prechádzali. A poznáme tieto prípady. Každý má na to iný názor. Nie všetci sa stotožňujú s tým, že by tam mal niečo. Ale niektorí ľudia skutočne tam chodia. A ja si myslím, že tak prejaví na tom človeku milosrdenstvo, lebo nevieme my,
za akých okolností životník sa dostal do tejto situácie a on potrebuje pomoc. Možno, že to niekto zneužíva, ale to nie je na nás. My sme preukázali milosrdenstvo a ak on to zneužíva, že možno má iné zdroje, z ktorých môže slušne vyžiť, ako to už ako podnikanie, tak to už nie je naša vec. To Pán Boh posudzuje a rozsudzuje. Ale je to od nás milosrdenstvo a takým ľuďom preukážeme aspoň troška pomoci. Ale to si neskúpila Midlu a tam je napísané, že pomôžete žene v núdzi, ktorá je v nejakom ústave, s nejakým výsledkom. A presne som išla o to a zobrala som to úplne jednoduché milosrdenstvo, jednoduché, úplne po ceste sa. Je to aj o tom prijatí, hej? Že jedna vec je možno dať tie peniaze, ale druhá vec je možno pozrieť sa tomu človeku do očí, povedať mu dobrý deň, porozprávať sa s ním. Hej? Čiže áno, to sú naozaj veľmi rôznorodé prejavy toho milosrdenstva. Znamená to dať prednosť tomu potrebe toho druhého pred tou mojou. Lebo mne by sa tá korunka zišla. Ale viem mu dať, treba z tomu krum by sa zišla viacej. Bola v Izraeli, tak tam všetci jeden, ale to bolo človeka, to chytil sa mi za srdca. Za srdce mám asi nohy, ale to bolo také, v hroznom stave. Ale môžem zaviať peniaze drobné. Ale ja som neradila drobné, ale som radila väčšie peniaze. A on sa mi tak pozrel do očí, ale ako keby začal plakať a tak sa uklonil, ale to či ho dali ako posadili, aby ako vyplnili nevadilo. Lebo fakticky ozaj on nemá námietky, tak vtedy som si len sama na sebe uvedomila, že aj ja môžem takto dopadnúť a že tam nebudem mať ani námietky, ani na nič. A keď takto niekoho podporí, pre neho to bolo veľká čiastka, ale pre mňa to nemuselo byť tak peniaze, jak si to odcítil. No to milosrdenstvo niekedy nemusí stať veľa a pritom to má obrovskú hodnotu pre toho človeka, ktorému je dané. Ukončíme. Máte tam ale ešte dosť otázok do konca. Takže si to naozaj dorobte, premýšľajte nad tým. A niečo vám pozbudilo? Strašne to bolo, tu vás počula, vás počuje, ale mňa sa to dotýka takéto vzdielanie tie svedectva. A tu je vlastne to celkom svetiť. Takže ideme to študujeme to slovo, ono to nie je také vzdielanie o našom živote, ale to je to štúdium Hospodové Božieho slova, ale ono to Zdieľanie sa o tom, čo Božie slovo hovorí. Mne konkrétne do konkrétnej mojej situácie, ale zdieľanie sa o tom, čo Božie slovo hovorí. A to má moc. To je úžasná vec. Máte tu potom ešte vlastne takéto zhrnutie, vyučovanie, tak si to prečítajte. My sme pôvodne mysleli na to, že ľuďom vopred budeme dávať do ruky a potom sme si povedali, no, že asi nebudú mať na misijných dňoch veľa času si to doma naštudovať, ale teraz už budete mať možno času, keď prídete domov, nie na misijných dňoch. Pozrite si to. Ja môžem túto časť si mám čítať účasne s tými veršami, alebo na záver. Takže to nie je tak, jak komentár, ako výklad. Je, ale CBS je o tom, že vy si to čítate a čo sa vás dotýka, vy sa zamýšľate. A potom si prečítate až ten komentár. Aby ste nepísali, čo je v tom komentáre, ale aby ste písali to, čo sa vás konkrétne v tej chvíli dotklo. Áno. Existujú aj online skupinky, mladí ľudia majú online skupinku. Dievčatá napríklad, viem, že existujú asi 2 online skupinky, čiže aj tam sa dá pripojiť, aj taká skupinka sa dá vytvoriť. Nájdete si, mohla som to dať, komunitné štúdium Biblie, keď si nájdete, napíšete, to CBS Slovensko. Prekladateľku napríklad máme momentálne jednu aj z Prešova, čiže
Nie je to úplne také, že by Janka Valachová. Čiže nie je to len Západ zapojený do toho, ale skupinky ešte nie sú, ale sú naozaj ľudia z rôznych oblastí do toho zapojení. Dobre, ja by som sa teda ešte na záver pomodlila. Ukončíme. Ak budete mať chuť, ďalšie informácie na stránke, alebo si napíšte svoj mail a my vám budeme tie informácie posielať. Ďakujeme, Pane, za tento čas, za Tvoje slovo, ktoré je mocné, ktoré preniká naozaj do špiku nášho života a našej osobnosti a my Ti za to z celého srdca ďakujeme. Ďakujeme, že môžeme cez Tvoje slovo poznávať Tvoje milosrdenstvo a lásku, ktorú si my nejako nemôžeme zaslúžiť, ale dostávame ju ako vzácny dar. Ďakujeme za milosť, ktorú máme v Pánovi Ježišovi Kristovi, v Jeho obeti za nás, za to, že skrze to, čo bolo vykonané na Golgote, môžeme byť Božími deťmi. Prosíme o to, aby nás Tvoj Svätý Duch sprevádzal, premieňal. Prosíme, aby sme milovali Tvoje sväté slovo a konali podľa neho. Nech je Tvoje meno aj v tých našich životoch a cez našu službu oslávené. Amen.